Takže čaute všetci, zdraví vás Danko, vítajte u mojeho nového videa a dneska si ideme zahrať Hello Neighbor. Dneska nevím, či to dohrajeme, ale pokúsim sa, takže poďme na to. Jo. Co sa deje? Je učiteľka alebo riaditeľ? Nevím. Jo, mám to. Už som sa bál, že to nezvládnu. Dobre. Tak sme tady schovaní za krabicama. A máme schopnosť, keď nás neighbor chytne, máme schopnosť ho odstrčiť. Jo. Prvýkrát. Mám bílý kľúč. Dobre, kašľu na ňoho. Dobre, idem pro tú figurínu. To som chcel zebrať. Ešte pred týmto. Takže idem pro ňu. Aby som měl všetky. To už je predposledná, myslím. Ne, ešte mi chýbajú dvie. Dobre. Takže tady ju mám. A potom sem, keď zaletíte, tam môžem. Alebo zaplachtíte. Tak tam nájdete semenko na zlaté jabko. Udáme sem k tortičke. Áno. Čo sa na to podívame? Je tam 2, 3, 6, 9. Takže tlačíme druhé tlačítko, potom tretí, potom 6. a 9. Tak, vidíte, funguje to. Iba asi skočím, keď budem na koleňách. Dobre, sem tu. To je ten najväčší problém pro mňa. Teda najťažší, to je pro mňa. 2000 years later. Ten to nezvládel. Čo si vyskúšame tú schopnosť na tebe. Dobre. Ideme. Takže tam mám past. Tam najdu. No poď si. Pro nás. Dobre, co som to chcel? Jaj? Six months later. Pôjdeš. Vidíte? Kto sa tam dostal? Susede. Jo, sem tu! Mám to. To je tá najťažší figurína, podľa mňa. Dobre. Idem tam dať. Ja chcel mňať, ani toto. Tak. Dobre. Ešte jedna nám chýba, jedna dortička a... Tak. A tá druhá figurína je tu.
Dobre, tu to môžeme aj nechať. Už to nebudeme potrebovať. Čakal som, že to aspoň otác hodím, ale nevadí. No, máme to. Aj odhentát. Tref to, prosím. Jo! Proč tady je klobúček? Narodeninový. Nevadí. Ten si zaberu. Alebo ho nechám tu, tady budeme oslobovať. Si spomínať, že tady sme získali poslednú dortičku. On mi sem dal kýbrík. No tak ja si na teba posvítim. Jaj. Už je tam, dobre. Tebia chcú tu? Tak. Čo už sme to měli dostať? A few moments later. No, máme to. Takže sme získali od táto zbraň. Áno, to som prozradzoval. To tady nechcu. A účinkuje aj na neighbora. Takže to ideme vyskúšať. Yeah, boy. Kde si? No včiel, keď ho chcem, tak tu není. Táto zbraň má aj výhodu v tom, že keď nevíme, co máme hodiť, tak tady je nekonečno zásob, že to tam proste strelíme iba. A toto som myslel. Sem ju hodíme. Tak. A idem si pro ňu. Tak. Toto, co včelu ideme robiť, je také ťažší, lebo dajte všetky veci preč, co nejdú zebrať. Vidíte, ani nejdú zebrať ani jedny už. A toto je proste o rýchlosti. Musíte všetko trefiť s tú zbraňu, aj toto. Potom sa vám otevrie táto páčka a získáte ten červený kľúč tým. Takže takto, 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 takto. Tak, ale to je ten problém. Môžete to prepnúť, toto si otevrite. Tak. Iba toto, keď stlačíte, tak sa zavrie toto, takže rýchlo. Tak. Je to o rýchlosti proste.